4. júna 1981 na sviatok svätého Jána Krstiteľa. Bolo to náhodou? Alebo práve v ten deň si Panna Mária vybrala ako prvý deň svoje návštevy do tejto našej krajiny? Z dnešnej perspektívy nám všetko hovorí o tom, že to nebolo náhodou a že ten prvý deň bol ako jadro, z ktorého neskôr všetko vyšlo. Prečo Ján? Kto bol Ján? Prepáška. Bol daný medzi starým a novým zákonom. S ním skončilo jedna udalosť histórie, jedno obdobie histórie, ale začalo sa nové. Panna Mária začala s Jánom, to znamená, že chcela začať niečo veľmi dôležité. Nie sme si ani vedomí, aké dôležité. Panna Mária pred nás dala príklad, keď nás pozýva na obrátenie, aby sme vedeli, čo to znamená. Keď nás pozýva na pôst, aby sme sa pozerali na Jána. Keď nám pripravuje cestu k Ježišovi, aby pre nás Ján bol príklad. Mnoho je podobných spojení medzi Máriou a Jánom. Na sviatok svätého Jána pred 37 rokmi Panna Mária v náručí niesla dieťa Ježiša. Čo tým chcela povedať? Či nie to, čo aj Ján? Hľa, Mesiáš, hľa, Baránok Boží, hľa ten, v ktorom sa nachádza váš pokoj. Ján bol hlas v púšti. Či aj Mária to isté nie je už plných 37 rokov v púšti? Áno, v púšti, ktorá je v ľuďoch, v ich srdciach. Kto poprvýkrát pocítil Márin príchod a zahral poskočil od radosti? Ján v lone svojej matky Alžbety. Premýšľali ste o tom niekedy? Nenarodené dieťa ako prvé spoznalo a zvestovalo Mesiáša. Ešte nenarodené dieťa. Aké posolstvo pre dnešnú dobu? Mária v sebe, v svojom tele niesla ešte počaté dieťa a na sviatok svätého Jána priniesla na naše kopce, v náručí, na naše podbrdo dieťa Ježiša. Vtedy mnohé srdcia pocítili jej príchod, toľký a toľký. Najskôr vizionári, potom farníci a veriaci z okolitých dedín, ale neskôr aj ľudia z celého sveta. Áno, z celého sveta znie to neuveriteľne, ale aké obdivuhodné, ako v dobe Jána Matej zapísal, vtedy prichádzal k nemu Jeruzalém a celá Judea i celé okolie Jordánu vyznávali svoje hriechy a dávali sa mu krstiť v rieke Jordán. Vyznávali svoje hriechy. Áno, sme toho svedkami aj tu v Medžugorí. Mária si vybrala sviatok svätého Jána Krstiteľa, ale aj túto farnosť, dva kopce, Podbrdo a Križevac, cirkev aj každého jedinca, dva kopce, ako objaté, ako náruč, do ktorej nás matka prijíma, ako otvorené srdce, dva kopce sú viac než obyčajné kopce. Jeden je Betlehem, kde matka v náručí priniesla malé dieťa Ježiša, a druhý kopec je Golgota, kde tá istá matka sa modlí pod krížom svojim ukrižovanému synovi. Jeden kopec nás vedie k narodeniu Ježiša v nás
a druhý kopec k zmŕtvychvstaní a v poli, v kotline, v údolí je kostol, cirkev, v ktorom sa spovedáme, v ktorom sa cítime. A tieto tri body sú ako trojuholník. Nie, radšej by som povedala ako srdce. A tu nám je už jasné, čo chce Mária, aby sme ju nasledovali, aby sme robili to, čo ona robila. Išla smerom ku kopcu a do chrámu a všetko to, čo robila, robila srdcom. Kopce sú pozvanie na exodus, na východ z tejto kotliny z každodenných myšlienok a pohľadov. Štveráme sa hore na kopec, aby sme vyšli zo seba a aby sme skrze modlitbu cez ten pohľad a rozjímanie zastavení ruženca na podbrdia krížovej cesty, na krížovci, aby sme zažili iný pohľad a premýšľanie, aby sme hľadeli na Ježiša a spoznali a dovolili mu, aby zmenil naše srdcia. Ale náš kopec, naše kopce, to nie je konečný cieľ nášho pochodu. A Lukáš zapísal, počas v tých dňoch Mária sa vydala do hôr, potom pokračuje do judejskej krajiny, vstúpila do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Mária chce, aby sme sa častejšie vydali na kopce, na podbrdo, na križevac, aby sme išli ďalej od priateľov, nepriateľov, od práce, od bohatstva, od chudoby, od dobrých, aj tých ťažkých medziľudských vzťahov, od radostí a starostí, a aby sme sa priblížili k Ježišovi. A s cieľom, že z kopca sa vydáme do Judinho mesta, do Zachariášovho domu, k druhým, ale iný, zmenený, s Ježišom v srdci. A keď sa vrátime a druhých pozdravíme, tak ako Mária a Alžbetu, aby od radosti poskočili naše srdcia, tých, ktorých stretneme, a práve keď sme v najväčšej unáhlenosti, keď sme v starostiach, utekajme aj my na naše kopce, na podbrdo a na križevac, aby aj náš krok sa spomalil a aby naše srdce vstúpilo do iného rytmu. Spomeňme si na pátra Slavka Barbariča, ktorý nám odkazuje: náš hnev, nervozita, nadávky, opilstva, droga, hádky, nespokojnosť, vnútorné mrmlanie, neistota, strach, úzkosť, to, že nevieme spať, sú len niektoré zo znakov, že sme stratili ten rytmus, ktorý nás robí šťastnými a ktorý nám dáva možnosť, aby sme stretli seba, ľudí, prírodu i Boha. Keď je človek nervózny a netrpezlivý, on nemôže stretnúť ani seba, ani druhých. Droga a alkohol a zlé spoločenstvo, veľmi príliš hlasná hudba, hluk a príliš veľa prejedania sa sú ako krčovité skúšky človeka, aby sa vrátil do nového rytmu. Aby sme sa vrátili do toho prvotného rytmu pokoja, do nového rytmu, potrebujeme oveľa viac času pre modlitbu, pre ticho, pre miernu pieseň, pre Božie slovo, pretože niekedy predtým je viac situácií, ktoré nás vyhodia z toho rytmu, a preto mnohí kresťania, ktorí narýchlo a v krátkosti sa modlia a ktorí tak slávia svätú omšu, ktorí sa tak aj spovedajú, nevstupujú do toho rytmu a nemajú silu hocičo v živote zmeniť. Ale záchrana je v modlitbe, v priateľení s Bohom a v návrate k sebe. Toľko povedal páter Slavko. Pana Mária nám ukazuje cestu, ako
od Marty, od stresujúceho a nepokojného života, od toľkých a toľkých starostí okolo, veľa toho, čo sa nám namieta ako veľmi potrebné a užitočné, ako byť ako jej sestra Mária, ktorá si je vedomá, že len to jedno je potrebné. S týmto motívom, kvôli tomuto jednému potrebnému, vedieť si vybrať odchod na kopec a do chrámu, sadnúť si k nohám pánovým a počúvať jeho slovo. Výjsť hore po tejto kamennej pôde, alebo kľaknúť si pred Najsvätejšiu sviatosť oltárnu, alebo v spovednici, alebo pred krížom s ružencom, alebo držiac kríž v ruke, lámajúc chlieb a pijúc vodu počas dní pôstu, držiac v rukách Sväté písmo, čítajúc a počúvajúc ho srdcom. Mária si vybrala sviatok Svätého Jána Krstiteľa, pretože Ján je aj dnes veľmi aktuálny. Dnes, keď mnohí nevedia, kto sú, aj jedinci, aj štát, keď nevedia, aká je ich identita, a čo nie sú, kým nie sú a kým by nemali byť. Ján nám dáva príklad človeka, ktorý vie, kým je a kým nie je. On vie a hovorí, že nie je slovo, nie je Kristus, Mesiáš, nie je Eliáš, nie je prorok. Ale on vie, kým je. Ja som hlas, ktorý volá v púšti: vyrovnajte chodníky Pánovi. Ján je tým, kým je, a v úplnosti je naplnený tým, kým je. Nie je nešťastný kvôli tomu, čo kým nie je a kým nemôže byť. Ježiš o Jánovi hovorí, že je prorok, aj viac než prorok, a že je posol, predchodca Mesiáša. Tieto dve vety Ježišove o Jánovi sú nám jasné, ale nasledujúce nás mýlia. Nikto medzi narodenými od ženy nie je väčší než Ján, a každý, aj ten najmenší v kráľovstve nebeskom, je väčší než Ján. Nikto nie je väčší než Ján, ale v rovnakom čase každý je väčší od neho. Ako to pochopiť? Veru, v očiach ľudí nikto nebol väčší než Ján. Je to Ján, ktorý po čnostnom živote nadišiel všetkých iných zrodených od ženy. Z perspektívnej povahy Ján dosiahol vrchol, bol veľmi vážený a ľudia ho hľadali. Šírili sa chýry, že on je Mesiáš. Keby sme boli na Jánovom mieste, ako by sme na to reagovali? Či by to neboli lichotivé hlasy pre nás na úrovni, na ktorej sa všetko okolo nás točí, okolo nášho ega, aby sme sa snažili byť niekým iným v očiach druhých a podľa možností väčší než tí druhí, aby sme nadišli druhých podľa popularity, vedomostí, podľa tituloch, úspechoch, peňazí, podľa nového automobilu. Nestačí len rozviť talenty a byť schopný, ale byť aj známy a uznávaný, byť niekým v očiach tých druhých. Ale Ján nezostal len ako zrodený od ženy, len na úrovni povahy, ale rástol, nanovo sa narodil, a vidíme to podľa toho, že aj najmenší v kráľovstve Božom je väčší než on. Čo to znamená? Ján nadišiel tú úroveň, na ktorej počúval, čo tí druhí o ňom hovoria a kto je on v očiach druhých.
teraz na tej novej úrovni, v tom stupni rastu Božieho kráľovstva v ňom, v Jánových očiach, tí druhí sú väčší než on. To je Ján, ktorý sa meria pred Ježišom a pred Ježišom spoznáva seba, ktorý rastie v múdrosti a chápe. On, Ježiš, by mal rásť a ja by som sa mal zmenšiť. A podobné znamenia nachádzame aj na iných miestach. Ten, ktorý za mnou prichádza, je mocnejší odo mňa. Nie som hoden rozviazať mu remienky na sandáloch, alebo ja nie som hodný nosiť jeho obuv. Ján nás učí, že je najdôležitejšie odhaliť svoje poslanie, svoju originalitu, spoznať seba, prijať seba, byť šťastný, že ako taký máme veľmi veľa priestoru pre rásť a robiť dobro. My všetci sme sa nachádzali alebo sa nachádzame na úrovni narodených od ženy, na úrovni povahy, na ktorej rastieme telesne i duševne, a takto si získavame vedomosti, výchovu, kultúru, rozvíjame svoje talenty a na tejto úrovni chceme niečo urobiť. Chceme byť niekto v očiach tých druhých, možno byť väčší než tí druhí, mať materiálne bohatstvo, postaviť si dom, firmu, penzión, hotel, mať titul a byť uznávaný. Táto prvá úroveň je prírodná, ale je dôležité, aby sme si nemysleli, že je to vrchol rozvoju našej bytosti. Rozvoj by mal ísť ďalej. Podľa Jánovho príkladu rozhodnúť sa rásť, to znamená vstúpiť do vlastného srdca na úroveň pôsobenia Božieho kráľovstva v nás, kde sa nanovo rodíme zhora. To je to, na čo nás kráľovná pokoja toľké roky už tu učí. Spomeňme si na Ježišovu ostrú kritiku svojim súčasníkom. Ján prišiel za vami cestou spravodlivosti a vy ste mu neuverili, ale mýtnici a neviestky mu uverili, ale vy, hoci ste to videli, ani potom ste sa nekajali a neuverili ste mu. Pana Mária si vybrala Jána, pretože Ján si nás stáva pre tú otázku a do otázky. Ako v tom čase, tak aj dnes máme dve možnosti. Môžeme zostať na úrovni tých zákonníkov, ktorí prišli z Jeruzalemu a zaoberali sa Jánom. Či si ty Mesiáš? Či si Eliáš? Či si prorok? A zostali nezmenení. Alebo vybrať si a počuť Jána, jeho pozvanie dané nám, mne osobne. Obráť sa. Môžeme zostať na úrovni tých, ktorí sa zaoberajú Medžugorím. Prečo zjavenia trvajú toľko? Čo tí a čo hentí? Čo takto a čo onak? Alebo aby sme počuli pozvanie matky, obráť sa, uč sa, modliť sa srdcom, dovoľ Bohu, aby zmenil tvoje srdce. Je jednoduchšie zaoberať sa Jánom, teda Medžugorím, pretože vtedy my nie sme v tej otázke. Je jednoduchšie to, než počuť pozvanie k obráteniu, ktoré Ján dával a ktoré Mária dáva, pretože v tom prípade sme my daní pred zrkadlo a ja. Ja nepotrebujem obrátenie. Je tu niečo v mojom živote, čo by som mal zmeniť? Čo je s nami? Zaoberáme sa Medžugorím. Počítame pútnikov. Alebo sa snažíme počuť, čo nám kráľovná pokoja hovorí.
Niektorí povedia hosť, turista, sezóna. Rozdiel, ak poviem hosť a turista, alebo keď poviem pútnik, pretože to prvé ma nedá do otázky a to druhé ma dá. Pretože ak tá osoba, ktorá prišla zďaleka, pútnik, čo je so mnou? Kto som ja? Rozdiel je, ak poviem sezóna alebo čas milosti počas roku. To prvé ma nenúti, neviaže, ale to druhé predo mňa dáva otázku, ako ja žijem počas tohoto času milosti. Možno tento darovaný čas premeškám v jednej z tisíc generácií a ty, vážený pútnik, Medžugorje môžeš zažiť na dva spôsoby. Aby si hľadal, aby ti bolo príjemne v hoteli, v penzióne, aby si mal v izbe televízor, aby si mal výťah, klimatizovanú izbu a tak ďalej. A niečo podobné, tak ako turisti robia, alebo si vybereš cestu, ktorá ťa vedie k rastu. Aby si počas dní púte rozhodol nacvičovať, žiť v škole Panny Márie, aby si si vybral modlitbu srdca v tichosti. Jeden deň pôst srdcom, poklonom srdcom, Eucharistiu srdcom, stretnutie s milosrdným Otcom v spovedi, čítanie Božieho slova srdcom, modlitbu ruženca na potvrde a krížovú cestu na Križevci. Ján otvára ľuďom oči a Panna Mária tak robí. Vypočujme si niektoré z jej posolstie. Vy, drahé deti, chcete dostať milosti, ale nemodlíte sa. Ja vám nemôžem pomôcť, pretože vy nechcete sa pohnúť, rozprávate a nemodlíte sa. Utekáte, pracujete, hromadíte, ale bez požehnania vy sa nemodlíte. Dietky, vy neviete žiť v Božej milosti. Dietky, žijete v čase, keď vám Boh dáva veľké milosti a vy ich neviete využiť. Staráte sa o všetko ostatné, ale o dušu a duchovný život najmenej. Prebuďte sa z unaveného sna vašej duše a povedzte Bohu celou mocou áno. Dietky, málo milujete, modlíte sa ešte menej, ste stratení, neviete, čo je váš cieľ. Zoberte si kríž, pozerajte sa na Ježiša a nasledujte ho. Ján a Mária nezostávajú v kritike, ale ukazujú východ. A ten východ, to východisko je v obrátení. Pôst, samozrejme, radikálny o chlebe a o vode v stredu a v piatok, je spojený s modlitbou. Má hlboké spojenie s obrátením. My sme niekedy ako zaspatí, zakolísaní a myslíme si, že je všetko v poriadku. Ale až keď sa začneme postiť, pochopíme, koľko toho sme vlastne premrhali. Premrhali sme rásť. Minuli sme to, pretože pôst nás prebúdza a pozýva na východ, východisko z rôznych tvarov, otroctva, zo zaslepenia a z vecí, ktoré nás presviečajú, že sú veľmi, veľmi dôležité, ktoré nás otročujú a usmerňujú na to jedno potrebné, na ten poklad na nebi, ktorý je nepominuteľný. Keď sa začneme postiť, tak nám padne na úm, spomeň si, človeče. A to druhé, nežije človek len o chlebe, ale o Božom slove. Spomeňme si na Jánove otázky,
zo samotky, ktoré boli dané Ježišovi. Či si ty Mesiáš? Čo Ježiš odpovedal Jánovi? Povedzte Jánovi, hluchí počujú, chromí kráčajú, slepí vidia. Ježiš teda ukazuje na plody v ľuďoch. Aj tu si niektorí z nás položia otázku, či je pravda, že sa Panna Mária zjavuje. Čo by Ježiš povedal? Pozrite sa na plody. A keď sa pozrieme na toľkých pútnikov, ktorí sem prichádzajú, tak sa pýtame, čo je to, čo pozbudzuje toľkých z každého kútka zemegule, aby prišli sem do Medžugoria. Čo je to, čo pozbudí toľkých, aby počas niekoľkých dní cestovali a aby tu v dome pokoja sa postili 6 dní o chlebe a o vode a potom opäť v autobuse toľko času strávia pri návrate domov. Ale keď vidíš ich tvár, samotná radosť, tá úprimná, opravdivá radosť. Prišli sem, pretože nebo je tu tak blízko. Prišli sem kvôli najväčšej a najdôležitejšej núdze, kvôli núdze duše, aby odhalili väčšiu lásku, aby spoznali srdce milosrdného Otca, aby našli pravý pokoj. Pokoj v srdci, ktorému žiadny nepokoj, ktorý žiadny nepokoj nemôže ukradnúť. A preto, drahí farníci, nachádzate sa v pokušení, ale aj v milosti už 37 rokov. Panna Mária vás pozýva, aby ste boli ako Mária. A vaše potreby a starosti vás volajú, aby ste boli ako Marta. Je isté, mali by sme byť aj ako Marta, ktorá sa stará okolo niektorých vecí. Keby to nebolo, kde by toľkí pútnici boli ubytovaní, ale nezostávajme len na úrovni vonkajšej starosti, pretože je to veľké pokušenie a ospravedlňovať svoje nepríchody na svetú omšu a modlitbu kvôli vonkajším starostiam. A keď sme blízko a vzdialili sme sa vnútra, aj vtedy, keď je omša aj modlitba povinnosť, a keď sme znútra blízko, keď vedomie i srdce je prebudené, vtedy je svetá omša a modlitba ako núdza duše. Ako sa prebudiť z Martinho sna a nezabudnúť na to jedno, čo je potrebné a dôležité, tak ako Mária už z rána, počas dňa alebo večer vedieť stráviť čas pri nohách priateľov našej duše. A nikdy si nezvykneme na to, čo sa tu deje. Veľké pokušenie pre nás je, aby sme boli tak blízko a tak ďaleko. Tak blízko prameniu a aby sme zostali povrchní a smední, bez vnútornej skúsenosti a rastu. Spomeňme si na staršieho syna z podobenstva o milosrdnom otcovi, ktorý bol blízko otca. Nebol to zlý človek, ale on zostal s otcom, pracoval usilovne, ale niekde urobil chybu. Kde? Srdce zostalo nerozvité, malé, úzke a kruté. Nerozvíjal sa, nerástol, nestal sa podobný otcovi a jeho širokému srdcu, v ktorom vládla láska. Prečo nie? Pretože ho nespoznal. Pre nás je pokušenie byť tu blízko a nespoznať to, čo nám nebo, to, čo nám matka hovorí. Nedovoľme, aby sme boli tak blízko a tak ďaleko od jej srdca. A ona, matka, si nás vybrala a dala nám zvláštnu úlohu.
Či to môžeme premeškať, či to môžeme premeškať. Nedovoľme, aby pre nás bolo rozvité to, čo nám trendy ponúkajú a srdce nie je rozvité to, čo chce Panna Mária, alebo aby sme svojim deťom umožnili všetko to, čo svet ponúka, čo chcú trendy, čo chce móda a neumožníme im vnútorný rast, ktorý chce Panna Mária. A aby sme sa, pozerajúc do mobilných telefónov, vedeli o všetkých ojedinelostiach, ktoré sa dejú vo svete a nevidíme, čo je vo vlastnom srdci. Sú takí farníci, ktorí sú si vedomí, ktorí bojujú, nedajú sa a plávu priamo a aj napriek všetkej práci zanechajú všetko, prichádzajú na svetu omšu ráno alebo večer, idú na kopec zjavenia, idú na križevac, modlia sa v rodine, vytvárajú modlitevné skupiny, 3 či 4 alebo 5 osôb, som toho svedkom, prijímajú zadarmo toľkých do domov, toľké osoby, toľkých invalidov, toľké roky prijímajú kňazov, keď sú tu semináre, toľko toho druhého dobrého, čo nevidieť. Počas týchto dní tu bolo 7. medzinárodná púť invalidov. Naozaj jestuje dobrota v toľkých ľuďoch, v našich farníkoch. Osoby telesne postihnuté prebudili túto dobrotu a vznikol tak pozbudenie lásky, hnutie lásky a dobroty. Práve to chce Panna Mária vytiahnuť a prebudiť dobrotu z našich bytostí, dobrotu, ktorá v nás jestuje. A na konci spomeňme si na Ježišove slová o Jánovi Krstiteľovi. On bol ako lampa, ktorá vyhára a svieti, a vy ste sa len nakrátko chceli ste mať a prijať túto jeho svetlo. Aj nás ako Židov v podobe Jána Krstiteľa, na jeden sviatok Jána Krstiteľa ožiarilo svetlo, a my, či sme ako Židia boli zasladení touto svetlosťou, alebo sme pokračovali žiť, ako keby sa nič nezvyčajné nestalo. Spomeňme si aj našim starým rodičom, otcom i matkám, aj nám na sviatok svätého Jána pred 37 rokmi, tak ako Alžbete, poskočilo srdce od radosti, keď matka prišla k nám. Tento sviatok svätého Jána je príležitosť, aby sa to zaspaté srdce znovu poholo, aby sa radosť znovu prebudila, aby sme vstali a rozhodli sa začať odznovu. A jeden dôvod je k tomu dostatočný. Matka nebeská prišla k nám. Amen.